Zdenka? Keďže odpad nevyhadzujete, je to doslovne, že doslova. Ho nevyhadzujete? Áno, doslova. Čiže ho istým spôsobom spracúvate? Áno. A ďalej ho využívate? Áno. A využívate ho v nejakej tvorivej práci? Áno. A tá tvorivá práca má aj také trošička, by som povedala, atribúty umenia? Áno. Tak, a teraz ideme do materiálu. Tam? Len materiál, materiál, odpad, odpad, odpad. Mne sa páči, keď sa Zdenke darí v tých dedukciách, tak ona zľahka prechádza do kung fu. Áno. A ide už proste. Ide o to, aký to je odpad. Materiál.